Veď telefonovali kvôli mŕtvole. Tak ako dostali telo von? Telo zmizlo. O čo tu ide? A miznú aj všetky dôkazy. Ja som ju nezabil, keď som vstal, bola mŕtva. Ale hra... Podajte mi ruku! ...sa už začala. Prečo by vás chcel niekto zabiť? CSI Miami. V piatok o 22. na Wow.